Zimná sezóna vrcholí, v podhorí i v horách sa šantí na svahoch a vďaka prístupnosti vysokohorských chát sa turisti pohybujú aj v tatranskom teréne. Nuža tu je potrebné povedať, že je dobré mať poistenie do hôr. Pár eur vám totiž môže v prípade nešťastia ušetriť tisíce. Keď vám na pomoc priletia leteckí záchranári, zásah uhradí vaša zdravotná poisťovňa. V prípade, že napríklad my nemôžeme letieť na zásah a ten zásah vykoná iba samostatne Horská záchranná služba, tak vtedy celý ten zásah si musí zachraňovaný pacient hradiť sám. Počas zimnej sezóny leteckí záchranári zasahovali pri 56 lyžiaroch a 6 snowboardistoch. Vrtuľníková záchranná zdravotná služba je zložkou ministerstva zdravotníctva, preto jej zásah uhradí zdravotná poisťovňa. Pomoc Horskej záchrannej služby si však zaplatíte z vlastného vrecka, ak teda nemáte pripoistenie. Tieto fakty neraz ovplyvnia aj samotný priebeh záchrannej akcie. Sme zachraňovali jedného Poliaka, ktorý v podstate upadol do bezvedomia, mal otras mozgu a bol krátkodobo v bezvedomí, takže svedkovia mu volali pomoc. No a on v podstate, keď my sme tam už prilietavali, tak on sa prebral. Zistil, že nad ním krúži vrtuľník, tak on sa zľakol toho, že si bude musieť platiť tú záchranu, takže sa skrýval v kosodrevine. Takže sa nám podarilo z paluby sa s ním spojiť a sme mu teda vysvetlili, že nech vyjde von, že celý tento zásah bude hradený jeho zdravotnou poisťovňou. Takže potom počasie vyšiel a sme ho vlastne z toho terénu zobrali. To znamená, že to platí aj pre zahraničných návštevníkov hôr a podhoria. Ale pozor, ak si zásah leteckých záchranárov vyžiadajú horskí záchranári, bez poistenia do hôr si celú akciu zaplatíte sami a nestojí to málo, môže ísť aj o tisícky eur. Ten pacient nemusí byť zranený, ale je niekde zakliesnený a potrebuje z toho terénu dostať, tak v takom prípade takisto je potrebné mať to horské poistenie, pretože v tomto prípade si nás vyžiada Horská záchranná služba iba ako technickú pomoc. Čiže my keď toho pacienta neošetríme, iba ho vlastne z toho terénu evakuujeme na nejaké miesto, tak aj tento zásah je vlastne potom hradený z ich vrecka, v tom lepšom prípade z toho horského poistenia. Preto ak sa nielen počas zimnej, ale aj letnej turistickej sezóny rozhodnete navštíviť naše hory, investujte zo pár eur do poistenia do hôr, aby ste predišli problémom a hlavne aby ste mali pokoj na duši i v peňaženke.